Revolúcia v dizajne. Ako virtuálna realita zmení vaše projekty v roku 2025? Virtuálna realita, VR, už nie je len futuristickou technológiou z filmov. V roku 2025 sa stáva jedným z najvýznamnejších nástrojov v oblasti dizajnu, ktorý mení spôsob, akým navrhujeme, vizualizujeme a realizujeme projekty. Táto technologická revolúcia prináša nové možnosti pre architektov, interiérových dizajnérov, stavebné firmy a kreatívcov, ktorí chcú svojim klientom ponúknuť niečo výnimočné. Ako virtuálna realita transformuje dizajn? Prvej, realistické vizualizácie v reálnom čase. Predstavte si, že svoj projekt môžete vidieť ešte predtým, než sa začne realizovať. VR umožňuje vytvárať realistické 3D modely budov, interiérov či exteriérov, ktoré môžete preskúmať v reálnom čase. Klienti si tak môžu prejsť svoj nový dom, kanceláriu alebo akýkoľvek iný priestor a získať jasnú predstavu o výsledku. Druhý, interaktivita a prispôsobenie na mieru virtuálna realita umožňuje prispôsobovať dizajn na mieru priamo počas prezentácie. Klienti môžu meniť farby, materiály, nábytok alebo osvetlenie a okamžite vidieť, ako tieto zmeny ovplyvnia výsledný priestor. Táto úroveň interaktivity zvyšuje spokojnosť zákazníkov a minimalizuje nedorozumenia. Tretej, efektívnejší proces návrhu a realizácie VR eliminuje potrebu viacerých fyzických prototypov alebo nákladných úprav počas realizácie projektu. Všetky detaily je možné doladiť v digitálnom prostredí, čo šetrí čas aj peniaze. Štvrtý, emocionálne prepojenie s projektom virtuálna realita vytvára pohlcujúci zážitok, ktorý umožňuje klientom emocionálne sa spojiť s projektom. Vidieť a zažiť priestor vo VR pomáha klientom lepšie pochopiť návrh a urobiť informované rozhodnutia. Prečo si vybrať www.2shome.sk ako vášho partnera? Ak hľadáte profesionálov, ktorí dokážu využiť potenciál virtuálnej reality na maximum, www.2shome.sk je tou správnou voľbou. Táto spoločnosť patrí medzi lídrov v oblasti dizajnu a realizácie projektov s využitím najnovších technológií. Inovatívny prístup RS Home kombinuje moderné technológie s kreativitou, aby vytvorili jedinečné a funkčné priestory. Skúsenosti a odbornosť. Tím odborníkov s bohatými skúsenosťami v oblasti dizajnu a stavebníctva vám poskytne komplexné riešenia na mieru. VR ako štandard RS Home využíva virtuálnu realitu na prezentáciu návrhov, čo vám umožní vidieť a zažiť váš projekt ešte pred jeho realizáciou.